Well, dámy a páni, monštra, monštrojdi, nazdár a vítajte pri ďalšej epizóde ako inak tuto našej Persony 5. Dámy a páni, určite ste si všetci uvedomili, že Persona 5 nemá úplne najlepšie prezretia. Neobávajte sa, neznamená to aktuálne, že túto sériu ihneď teraz skončím. Proste to len znamená, že hej, jestli chcete, aby táto séria pokračovala, tak asi by bolo docela dobré, keby ste tam dávali aspoň akú takú podporu práve formou tých lajkov a práve tých komentárov, aká bola doteraz, pretože keď už tá séria nemá úplne ideálne prezretia, tak by bolo super, keby to bolo vynahrádzené aspoň niekde inde. Takže jo, aspoň tých pár z vás, ktorí túto sériu aktuálne sledujú, ak ju vážne chcete sledovať aj naďalej a vážne chcete, aby som ju nahrával aj naďalej, tak by bolo ideálne, keby tam tá podpora bola aspoň taká ako doteraz, jo. Ja vám to budem pripomínať na začiatku každej epizódy, pretože som zmrda, proste jednoducho som závislý na svojich lajkoch. A ako vravím, no, proste jednoducho je to tak, treba to vynahrázať niekde inde, dámy a páni, keď už to nie je teda v tých prezretiach, no čo už. Sice love sú za lajky není, ale tak hej, sellout Frankenstein sa bude musieť tak nejak uspokojiť aj s tým, čo je. Jednoznačne, dámy a páni, v minulej epizóde sme skončili práve tuto na začiatku Kamošidovo paláca, kde robíme frontálny útok, teraz tuto ja, Ryuji, Joker, ja a Morgana, štyria, až na to, že len traja, ja som tam není. Jednoznačne, dámy a páni, ako vravím, sme úplne na začiatku a využijeme práve tentokrát infiltračnú cestu, ktorá vedie tajto. Tu si tak troška viacej užijete práve v tejto epizóde takého toho samotného gameplayu, čo sa týka útočenia na natieňov a samotný práve ten combat štýl. A vyzerá to tak, že o tejto ceste dovnútra ešte nezistili. Hej, Skull, Joker, ste pripravení, poďme na to. Oh yeah, poďme na to, Morgana. Alebo Morgano. Hej, jednoznačne, máme piatok 15. po škole. Čo tak nejak nám hrozí docela vylúčenie, takže musíme sa postarať tuto nášho Kamošidu. Skurvi si na Kamošidu. Oh, krep, tu má celú armádu tieňov. Hej, ty by nás docela rozkopali. Hej, pozrite sa, nie je to... Jo, je to on. Tí votrelci zo včerajšieho dňa boli docela entertaining je... Docela ma pobavili. Ale nemôžeme dovoliť, aby taký odpad len tak chodil v našom hrade. Posílte ostrahu a zabite ich ihneď, ako ich uvidíte. Jasné, odmena, prípadne k tomu komukoľvek, kto priniesie ich hlavy. Modlite sa k mocnému kráľovi Kamošidovi a smrť votrelcom. Hej, Mona, nemôžem sa dočkať, kedy mu nakopem gule a konečne to tu ukončíme. Hej, pozri sa na všetkých tých vojakov. Bola by to sebevražda. Hej, nemôžeme opakovať to isté, čo sme spravili minule. A jednoznačne, pravda, že chceme, aby tak nejak priznal svoje hriechy, že jo? Rozhodne nie je žiadny point v tom, aby sme ho zmlátili teraz, dokedy nezískame jeho poklad. OK, fajn, takže kde je ten poklad? Musí byť niekde v hĺbkach tohto hradu. Musíme infiltrovať ďalej, aby sme... Jo, zatiaľ čo je tu. My infiltrujeme hráč zatiaľ, čo Kamošida si nás nevšíma. Oh yeah, ideálna príležitosť. Áno, prdele! Vyzerá to tak, že stráž ma dokonca aj tu. Čo to do prdele? Aj tu má stráže, ty kokso. Tak čo spravíme, nakopujeme mu prdel? Počkaj. Myslím, že toto by bola docela dobrá príležitosť, aby som vás naučil niečo nové. OK, Joker, si pripravený? Poďme na ňo. Let's go. Tak, Morgana nám ukáže nejakú novú stratégiu. Jo. Pamätáš si, ako som ti ukazoval hold-upy a super útok? Teraz sa naučím ďalšie praktické využitie. Je tu ďalšia príležitosť, čo môžeš robiť v hold-upe, teda mimo toho, že porazíš nepriateľa. OK, tiene sú proste veci zrodené zo srdc ľudí, takže môžu tiež rozprávať.
Môžeš s nimi komunikovať, chápeš to? Aha, jasné, keď ich dostaneš do rohu, tak môžeš od nich požiadať peniaze alebo itemy, pretože nechcú zomrieť. Has a better chance of scoring something great as opposed to just offing them. Jasné, takže vyjednávanie má môže zaručiť nejaké dobré itemy mimo to len, že by sme ich zabili. Let's do the first step. Knock all the enemies down and do a hold up. OK, takže prvý krok, dať nepriateľa dole, aby sme spravili hold up. Tento nepriateľ je slabý proti zbraniam, čiže jedna rana mal by byť dole. Tým pádom máme samotný hold up. OK, vážne. OK, toto nebudem, hej, tieto Shadow Talky nebudem nejak extra prekladať, pretože tie sú také, ne, to je nič moc, to je proste Shadow Talk, kedy vy sa rozprávate práve s tým tieňom, oni sú docela randomové, oni sú docela náhodné. Čo so mnou spravíš? Môžeme sa rozhodnúť teraz, že keď nechceme spraviť ten All Out Attack, alebo ten super útok, tak sa môžeme rozhodnúť, že čo chceme, či chceme peniaze, či chceme item, alebo či budeme držať hubu. Povedzme, že chcem peniaze. OK, takže ma necháš ísť, keď ti dám peniaze. Oh, shit. Toto sa stalo tak neočakávané, nemám pri sebe zrovna teraz žiadne peniaze. Počkaj, čo? Takto som to neplánoval. Morgana si vybral zrovna jednu jedinú stráž v celom paláci, ktorá pri sebe nemá absolútne žiadne jeny. Kurňa. Can't be helped if that's the case. Time for you to go to hell. Jo, keďže toto je prípad, tak si tomu nemôžeme nijak pomôcť. Proste čas pre teba, aby si išla do pekla. Ha, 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 ha. Jo, Morgana je docela sadista. Počkať. Sorry, but we're in a hurry. Počkaj, ale ponáhľame sa. Hej, vydrž. Nemôžeme niečo vymyslieť? Nezabíjaj ma, prosím. Jo, necháš ma len tak ísť. OK, viete čo? Necháme ju ísť. Uvidíme, čo sa stane. Možno, pretože niečo sa deje. Čo to? Čo sa deje? Dokonca ani Morgana nevie, čo sa deje. Ó, jasné, pamätám si, ja nenáležím kráľovi Kamošidovi. Som existencia, ktorá existuje v mori ľudských duší. Moje reálne meno je Pixie. A práve povedala I am thou, thou art I. A to znamená jediné, dámy a páni, spravila s nami Pixie puto. Bam! Získali sme Pixie masku. A to je niečo, z čoho je v prdeli aj Morgana, pretože toto nikdy nevidela. A toto je práve špeciálna schopnosť Jokera. Hej, čo sa tu preboha stalo? Čo sa deje? OK. Možno, že zanedlho zistíme, čo sa to vlastne deje. Hej, čo sa tu do prdele deje? Joker doslova vsal tú masku do seba. Nemám absolútne potuchy. Nič také som nikdy nevidel. A krep. Votrelci, stojte. Do prdele, všimli si nás. Ježišmária, zrovna títo idioti mi tu chýbali. Ty kokso. Jednoznačne, ideme po nich. Takže, vnímam nové možnosti vo mne z predchádzajúcej bitky. Ja, a tuto máte Changing Personas, proste Joker je práve úplne špeciálny v tom, že môže získať úplne nové persony a následne používať ich sily a ich slabosti. Tak, teraz vám to v podstate ukážem, jasné, blablabla. Takže, v podstate, Joker má teraz možnosť zmeniť personu z Arzéna na práve Pixie. A Pixie, on získá aktuálne všetky jej síly a všetky jej slabiny. To znamená, že teraz Joker samotný bude slabý proti kurzu, bude slabý proti ladu a bude slabý proti strelbe, ale bude silný proti iným schopnostiam a zároveň získa síly práve samotnej Pixie. Čiže, teraz si zoberieme Pixie a jelikož vieme, že Pixie má bleskový útok a títo týpci sú slabí proti bleskovému útoku, well, fuck! Tak, paráda, to by sme mali.
Čože? To je ten deň, to je ten deň z predchodzej bitky. Did you take in the shadow's appearance and powers as a persona? Nechceš mi snáď povedať, že ty získáš zlat tieňov a ich sily ako personu? Oh yeah, presne to ti chcem povedať. Dobre, kto je ďalší na rade? Ďalší je Dirty Two-Horned Beast. To znamená, že keď použijem teraz Zio na tohto týpka, tak by som ich mal obidvoch skoliť. Tým pádom by som mal mať hold out attack a tým pádom by som sa s týmto jedným z nich mohol porozprávať a skúsiť ho získať ako práve nášu novú personu. Pretože toto je dosť dôležité, aby si získali čo najviac person, ktoré čo dokážete. OK, takže lend me your power, alebo daj mi svoju silu. Toto je Shadow Talk. Ono problém je, že Shadow Talku, keď chcete získať personu, tak musíte aspoň docela dobre kápnuť práve na tú personalitu toho Shadowa. A ono je to strašne náhodné, čiže dosť často to nevyjde. OK, takže poďme sa pozrieť. Nikdy nevieš, kedy sa niekto môže pozerať. Jasné, zlá reputácia. Prestan s týmto nonsensom. Aká je tvoja pointa? No a teraz máte tri odpovede a podľa toho, čo odpoviete, čo je dosť náhodné, ako vravím, ono je to... Nikdy som neprišiel na to, ako určiť správnu odpoveď. Proste jednoducho, hej, niečo tam dáte, čo si myslíte, čo je správne. A podľa toho, ako dáte odpoveď, tak podľa toho tá persona k vám bude cítiť. Takže, máš pravdu, I don't care, I don't know any other way. Nepoznáš žiadnu inú cestu, možno toto? Ah, shit, to bolo také stredné, niečo. To nebolo ani, že ho to nasralo, ani že ho to potešilo, to bol taký stret. Čiže... Teraz zomriem, takže by som mohol spraviť poslednú dobrú vec by som mohol spraviť. OK, takže chce počúvať, keď nás niečo trápi. Možno toto? O, dobre. Otázka je, či mi dá len nejaký item, alebo aktuálne sa k nám pridá. Yes, pridá sa k nám, paráda. Hovorím, tento Shadow Talk je strašne o náhode. Ono, môžu vzniknúť pár vecí z tohto Shadow Talku. Jedna vec je, že proste týpek sa naserie, zaútočí na vás a ešte zostane boost, keď to poseriete totálne. Keď to spravíte ako tak dobre, tak sa k vám pridá. A jestli to spravíte tak nejak nastred, tak väčšinou vám dá item a proste zmizne. Jednoznačne, získali sme Bicorna. Tentokrát ako našu novú personu. Oh yeah. Holy, do prdele, to znamená, že môžeš nosiť viac person? Jop, presne toto znamená. Haha, oh yeah, paráda, takže nejaký XPčka money. Inak, tento Shadow Talk sa aj oplatí, aj neoplatí. Keď chcete akože nutne nejaký item, alebo keď chcete novú personu, tak sa pravda, že oplatí. Ale na druhú stranu... keď ich proste všetkých zničíte, tak dostanete viac XPčok a nejaké tie peniaze z nich, takže... Ono, nejako, pokiaľ už tú personu máte a pokiaľ nepotrebujete nutne z tej persony nejaký item, nejaký fakt dobrý item, tak sa väčšinou oplatí ich proste zlikvidovať. OK, tak čo si tu spravil, Joker? Jasné, spravil novú personu, ktorú tak nejak spečatil vo svojej maske. Nikdy som nevidel nič také robiť. Ani som nevedel, že je to možné. Well... Ja myslím, že je to dobrá vec. What did you say? What did you say? Jo, jasné, že je to dobrá vec. V ľudskom srdci existuje... only one heart exists per person. No, len jedno srdce existuje na jednu osobu. Takže normálne môže mať človek len jednu personu. Ale toto je úžasné. Táto abilita ti dá obrovské možnosti v bitkách. Jasné. OK, paráda. Alright. Dobre, takže máme novú schopnosť, negotiation, jasné, alt-out attack, ktorého sme sa naučili. Ja proste zbožňujem, keď Morgana to spravím. OK, čo teraz, jasné. Mám niekoho špeciálneho v týme konečne. Takže, dámy a páni, teraz môžeme pokračovať tým pádom. Nemôžeme ísť hlavnou sieňou, pretože Kamošida tam má svoju kompletnú kohortu, ale môžeme to ísť čeknúť sem, do ďalšej časti práve tohto castlu. Okej, čo máme tuto, nič to vám moc nezaujíma, tuto je to zamknuté, takže tam sa nedostaneme, čiže jedine čo nás zostáva je ísť touto cestou. Á, krúci, už tu máme nejaké stráže, dobre, ideálne, aby sme sa čo najrychlejšie schovali, predtým než nás zbadajú. Počkať, skúsim to prebehnúť na túto stranu, no!
Kruci, toto mi absolútne nevyšlo. Poprvé, toto absolútne nebol ambush. Toto absolútne nebol ambush, pretože tam ten typ ma videl a tam si mohli vidieť, že som dostal 15% nabrané v kamošidovom hrade, čo nie je zrovna ideálne. OK, čo spravíme? Zio, Dia... chvála Bohu, nám aspoň nedal ambush ten týpek, ktorý išiel za nami. Tým pádom nás neobklúčil. Dobre, teraz neviem, čo je silné proti týmto týpkom, ale mám taký pocit, že jelikož sú to rastlinné tvory, tak by bol proti ním ideálny oheň, lenže ja neviem, či mám teraz personu, ktorá dáva oheň. Eha, Cleave, Lunch, Taruda... ne, myslím, že nemám. Myslím, že nemám. Ale tak na druhú stranu, mohol by som vyskúšať túto Bicorna, ktorého mám teraz najsilnejšiu personu, dá sa povedať. Tarunda robí čo? Zníži útok nepriateľom na 3 kola. OK, dobre, už prestávam spievať. Takže dáme lunch na tohto. Oh, krásny damage. Avšak oni útočia, pretože som nedal ambush. Kto je ďalší na rade? Jo, tam máme tam tú kvetinku. To znamená, že teraz, keď dám na túto útok, ja mám taký pocit, že oni by mohli byť silné proti vetru, Morganinmu. Hej, vyskúšame Zio. Rezistentný proti Ziu. A to nevadí, dáme lunch. To by ju malo odpáliť, vynikajúco. No, dobrá správa je... Warning! Ďalší dva nepriatelia. Kúrňa. Ale dobrá správa je, že to sú lietajúci. A to znamená, že ich môžeme dať výkres a môžeme ich skúsiť prehovoriť na našu stranu. Pretože týchto rozhodne chcem, pretože tu sú pyromaniaci, to znamená, že budú mať ohnivý útok a ohnivý útok je vec, ktorá nám rozhodne chýba, takže lend me your power. OK, jasné, musíme sa najprv ubezpečiť, či sme, či sa tak nejak podobáme. Aha, dobre. Maskotou live nie je ľahký. Si si istý, že to zvládneš? Som na to pripravený. Shit, toho nasralo! To není dobré, to není dobré. Ako môžeš robiť také hrozné veci mne? Je mi to ľúto? Shit, nepodarilo sa. Počkať? What the fuck, jak to, že sa to podarilo? To som teraz nepochopil. Najprv som ho nasral a potom som ho nejak nepotešil, ale tak nejak neutrálne, som neutrálnu odpoveď som dal. A vyzerá to tak, že on aj tak sa ku mne pridáva. Holy crap, to je dosť dobré, Jack-o-lantern. No tohoto týpka rozhodne potrebujeme, pretože to je ohnivý útok. Ďalšia persona je Raša, paráda. Jop, máme novú masku, ukáž, čo sme za to dostali. Jeliko sme nejakých ďalších zlikvidovali v predchodzom kole, tak sme dostali nejaké tie lové, Sylgian, paráda. Ja mám taký pocit, že teraz som zlikvidoval dve nepriateľské skupiny naraz, lebo na jedného som zautočil. Jasné, dve nepriateľské skupiny naraz. Pretože na jedného som zautočil a ten druhý bol tesne za mnou, čiže ono v podstate sme mali dva súboje hneď za sebou. Čiže tuto ten ambush ale absolútne nevyšiel. Počkaj, skúsim sa preplížiť sem, dúfam, že to vyjde. Keď schováme sa za tieto súdy. A teraz keď bude otočený, tak pôjdeme na ňo. Ambush! Yes! Teraz to vyšlo krásne. OK, paráda, takže máme tú ambushko, tu máme Jack-o-lantern, vynikajúco. Tak, toho dám dole. Doprdele, netrafil som, jo. A dáme out of attack, pretože Jacka už mám, takže myslím si, že bez problémov možné spraviť totálny útok. Oh yeah! Paráda, nejaké tie money, nejaké tie XP, nejaké tie itemy a znížili sme, jelikož sme porazili troch nepriateľov, tak sme znížili celkovú tú ostrahu z tých 15%, čo sme dostali za to, že nás zbadali na 0%. Inak tiež v hrade máte takéto chesty všelijaké, ktoré môžete otvárať. Väčšinou tam nájdete Silver Dagger napríklad v tomto prípade, čo je vynikajúca vec, pretože teraz môžeme ísť do menu. Equip a Silver Dagger je myslím práve pre Jokera. Ten má teraz Rebel Knife, ktorá dáva 42 attack accuracy a môžeme to zmeniť za Silver Dagger, ktorý dáva 58, čo je jasný boost. Takže dáme si Silver Dagger a teraz práve samotný Joker bude dávať klasickými melee útokmi zvýšený damage. Dobre, jediná cesta, ktorá vedie ďalej je tadeto, takže bez problémov. Pre istotu sa pozrieme, či tu nemáme nejakého nepriateľa. Pozri sa, ďalšie podivuhodne vyzerajúce dvere. Jasné, bezpečná miestnosť. Čiže toto sú práve miestnosti v tom jednotlivých hradoch, alebo v tých jednotlivých zámkoch, ktorých vy, alebo palácoch lepšie povedané, ktorých vy si môžete sejvovať. A my sme práve jednu teraz našli, vynikajúco.
Plus navyše môžete medzi nimi rýchlo cestovať. Toto je to miesto, na ktorom som už bola. An, jak si sa dostala do prdele dovnútra? Well, shit. What's up with this app? Čo je s touto aplikáciou? Ah, krep, vyzerá to tak, že niekto nainštaloval tú istú aplikáciu, ktorú používame my na prechod metaverzom. Shit. Just said the word Sakamoto said and I ended up... Len som povedala slova, ktoré povedal Sakamoto a skončila som tu. Princezna? Huh? Princess! Princezna! No prdele, ty vojaci si ju pomýlili. OK, dobre, toto dopadne na hovno. Toto dopadne celé zle, hej. Aren't there even more shadows here than before? Hej, nie je tu ešte viac stienov ako predtým? Just getting this far has been a real pain in my ass. Len dostať sa takto ďaleko bola doslova osina v prdeli. Because you guys provoked Kamoshida, you know. Len preto, že vy tipci ste vyprovokovali Kamoshidu. Still, he seems to be awfully on guard. Je, ale aj tak to vyzerá, že sa stráži až príliš, až príliš sa stráži. How are we supposed to steal that treasure thing? Ako teraz ukradneme ten poklad? Don't be so hasty. First, we'll need to secure an infiltration route. Hej, nebuď taký uponáhlaný. Najprv potrebujeme zabezpečiť infiltračnú cestu. What? A čo? A path to the treasure's location. Jo, cestu práve k samotnému pokladu. Ale popravde, myslím, že budeme potrebovať viac zdrojov, alebo väčšiu partu na to, aby sme to dokázali. Aspoň jedna ďalšia osoba by bola docela dobrá. Hej, nie je to docela dobré, že sa nám tu nejak túla An, ktorá dostala Metaverse aplikáciu. Taká náhoda. Hej, you say you don't have your memories and all, but somehow you still know about that kind of stuff? Hej, povedal si, že nemáš spomienky a pamäť, ale že si to všetko, že si proste zabudol, ale ako si pamätáš všetky tieto veci? You think this thing's really got amnesia? Fak si myslíš, že táto vec má amnéziu? Ryuchi, ty hovado. Jo, Morgane veríme. I believe in Mona. At least you're a step above that moron. Aspoň si jeden krok nad tamtým idiotom. Don't call me a moron! Ej, nevolaj ma idiot. Co nespravaj ako idiot. Hej, čo keď sa ukáže, že si proste len nejaká obyčajná mačka na konci? That can't be. Hej, to rozhodne nemôže byť pravda. Stále, prečo princezna bola na takom čudnom mieste? Princezna? Rozhodne by som prisahal, že sme naháňali stopu práve tých... práve tých votrelcov. Na tom teraz nezáleží, musíme ju zobrať späť ku kráľovi Kamoshidovi. Kto je tá princezna, o ktorej hovoria? Mal by som sa na to pozrieť. Ďalšia otázka, na ktorú sme dostali odpoveď. Stuff like the castle and that navigation app are mysterious, but Morgana's got them both beat. Jo, veci ako celé tieto hrady a navigačná aplikácia sú docela divné, ale Morgana je ešte nad tým. Jo, Morgana, jasné, hej, spomen si. Teda, hej, myslel si Mona, všakže. Jo, Ryuji zabúda používať kódové mená, hajzlík. Oh, krep, sorry. What was I again? Oh yeah, Skull. Počkaj, čo som bol ja? Si nepamätáš svoje vlastné meno? Embagor, to je skoro jak ja, hej. This is bad. Hej, toto je dosť zlé. That was fast. To bolo rýchle. Your friend, Lady An. Vaša priateľka, Lady An. Alebo Lady An. She's been taken by shadows. Ty vole, zajeli ju tiene. Wait, what? We sent her home earlier. Počkaj, čo? Veď sme ju poslali domov. If Lady An does indeed have the app, it could be possible. Keď Lady An má aplikáciu, môže to byť možné. Oh no. Don't tell me it got put on hers just like mine.
Ty vole, nehovorte mi, že sa to dostalo na jej telefón, rovnako ako na môj. Dammit! We let her out for her own safety and she just came back in by herself. Odvedli sme ju pred skrz jej vlastné dobro a ona sa dostala späť. Tá, kruci! No, vyzerá to tak, dámy a páne, že budeme musieť zachrániť túto našu Lady Anne. Nemáme čas, aby sme si tu robili pauzu. Jo, musíme ísť rýchlo a zachrániť ju. OK, jednoznačne, predtým ale než pôjdeme ďalej, si to tu savenem, pretože sme v save roome a v save roome sa to dá saveovať, čo je vynikajúca vec. A hej, poďme zachrániť Lady Anne. Nasledujte a budem vás viesť. OK. Let's go. Jo, vyzerá to tak, že išla práve cez túto miestnosť, ktorou sme už prešli. Čo je docela cool, počkaj, tam máme save miestnosť, ale problém je, že jelikož sme boli v save roome, tak sa tu znova vybafli, nepriatelia, čo je dosť na hovno. Kruci. Ja tam teraz musím vojsť tak, aby som mohol dať ambush bez toho, aby ma ostatní zbadali. Čo je dosť ťažké občas. Hlavne, keď je to v takejto retardovanej miestnosti. Je možno teraz. Čo? Je toto nejaké filmovanie? Kto je tu pre boha vo velení? Come on, let's go! Ambush! Paráda, máme ho! Dobre, ja sa tu pravda, že zbavím aj týchto, pretože každé XPčko dobré. Takže, tu máme Bicorna, to znamená, že na toho je ideálna práve túto náša Pixie. Takže, Zio! A môžeme dať all out attack. Parádička, malo by pojom teoreticky. Jo, luxusečka. To bol dosť rýchly súboj, ale práve niektoré tie súboje, práve keď viete nepriateľské slabiny, a jestli sú to nejakí slabší práve nepriateľe ako treba z tento, tak sú hodne, hodne rýchle tie súboje samotné. Okej, čo teraz? Že by sem? Hej, teraz opatrne, mohli by sme dať toto týpka tu. Keby sa teda otočil na druhú stranu, lenže teraz je otočený rovno k nám, to je blbé. Come on bro, to sa na druhú stranu. Yes, ambush, paráda. Máme ho a nikto druhý si nás zatiaľ nevšimol. Tak, čo tu máme? Jack O'Lantern, to bude tiež docela rýchlovka, pretože vieme, že Gunfire. A ide sa na to. Jop, rýchlovka jak svinia. Potom pravda, že sú súboje s bossmi alebo so silnejšími personami. Oh my god! Počkaj, ja som ich aktuálne nedal dole. To je on, nám tu chýba proste ten štvrtý člen docela brutálne. Pretože ten by dal presne toľko damage, aby ich to zlikvidovalo. O, jednoznačne, ďalšie XPčka, ďalšie love, nejaký ten item, ale level a 5, to sa rozhodne oplatí. Pretože dostávame ďalšie HPčka a ďalšie XPčka k dobru. Plus navyše, môžeme tentokrát zajímať väčšie persony. Pretože vy nemôžete robiť Shadow Talk na persony, pokiaľ sú vyšší level ako vy. No, tento týpek. Nepozeraj sa sem, okej, teraz je naša príležitosť. Yes, máme ho. Hovorí, každé XPčka v tomto prípade dobré, takže zlikvidujem týchto troch tu. Oh, to sú noví. A ja mám taký pocit, že oni sú aktuálne tiež slabí proti zbraniam a myslím, že títo sú docela dobrí. Táto persona je zrovna docela dobrá a je to level 5, takže teraz ho môžem dokonca získať. Jak to ale spravím? Ideálne prvého by sme mali zlikvidovať. Kto je ďalší na rade? Morgana. Čiže. Jo, spravíme to následovne. Použijeme. Zio. Ne, použijeme. Viete čo? Použijem Ganu. Tak, paráda. Takže sme dali slabý. Teraz máme one more, to znamená, že zaútočíme. OK, super, jedného sme sa zbavili, to znamená, že dostaneme nejaké XPčka, dostaneme nejaké love z neho za to, že sme ho zlikvidovali. A tohto týpka skúsime dať Gunnou od Morgany, teda prakom, weak, a tohoto skúsime prehovoriť na našu stranu. OK, lend me your power. Prečo si taký zúfalý? Nie som zúfalý, nechcem zomrieť. Ó, to sa mu páčilo, veľmi dobre. Teraz to nesmiem posrať. Vyzerá to tak, že tento týpek má personu takého totálneho machra, ktorý si zo všetkých robí prdel, takže... Snaží sa zo mňa niečo dostať? No, nothing at all, you are too self-conscious, yup. Možno toto?
Yes, paráda, páčilo sa mu to. Paráda, máme ho, dámy a páni. Oh yeah, ďalšia persona je naša. Incubus. Parádička, hej, zatiaľ sa mi tie persony docela podarí darí získavať, čo je hodne dobré. Pretože ono popravde ideálne bolo, keby sa v každom tom paláci podarilo získať všetky persony, ktoré sú tam, ktoré je tam možnosť získať, že jo. A Ryuji nový level a nový skill vyzerá tak lunch tentokrát. Poďme sa pozrieť, aký skill je lunch. Ľahký fyzický damage jednému nepriateľovi, čiže tentokrát má Ryuji lunch a Zio. V prípade, že by nepriateľ bol silný proti bleskom, tak použijeme lunch, že jo. Vynikajúco. Jo a level 5 Ryuji, good fucking job, mate. Haha. Takže, teraz stane to a tu sa nám otvorila cesta. Oh. Práve odtiaľ počujeme Enin hlas. Touto cestou! Jo, OK Morgana, let's go. What the hell? OK, OK, ospravedlňujem sa za to, že som sa dotkla tej zbroje bez toho, aby ste mi to dovolili. Hej, absolútne netuší, čo sa tu deje, že jo. No tak Ryuji, na druhú stranu, ty si kedy začal tušiť, čo sa tu kurňa fix deje bez toho, aby ti to Morgana vysvetlil? OK, pohnime si, musíme ju zachrániť. Si pripravený? Jo, I'm good. Počkať, jednu sekundu. Pretože cez Morganu nabijeme ostatní životy a ideme na to. Takže, I'm good to go. You'll never see it coming.